Takže čus! Máme kamerská, dneska vás vítam pri ďalšom videjku a vidíte, ako mi to tu ostáva. Taký čert, taký roh tu mám. Jo, ja viem, že som mal ísť dneska domov, bohužiaľ Osko neprichádza a zajtra mám fotbalový tréning. Takže Ocko. No. Ja som sa zbalil, tu mám plejko. To som ešte chcel zbaliť, bohužiaľ Ocko neprichádza, takže to asi dneska ani nezbalím. Jo, no, a tu mám zbalené veci, no, v taškách. Už iba čakám na Ocka, bohužiaľ je Ja blbo som natáčal celú dobu. No, 18:12, čo Ocko. Ja by som mu najradšej teraz zavolal, asi moje zavolám, ja nemám kredit tak starkyného mobilu, že Ocko prídeš, ak nie, tak zajtra mám tréning. Ja chcem ísť na tréning. Chcem pre vás natočiť Minecraft. No, bohužiaľ, tak toto nejde. A rozhodol som sa, že nenatočím, sorry, hodinový diel Minecraftu, ale takých 10-12 minút podľa toho, ako bude minihra trvať, lebo budem natáčať, ako bude minihra. Z každej minihry si dáme 2 mapy. A okrem Annihilationu, to v tom videu nedáme, bo to je dlhé. To je dlhšie ako... To je dlhšie proste ako 15 minút, takže to by som musel natáčať od takej tretej fáze a to by ste vy nechceli. Tak. No. Takže Annihilation tedy nie. Potom tam je Skywars Beta, neviem, či už sa to spravilo. Hunger Games, Survival Games, Hide and Seek a Bed Wars. 5 veci. No. Okay. No, proste nope. Tak. To bola iba taká informačný vlog, neviem teraz ani koľký to je už vlog. 12? 13? Je toto vlog? No. Čo ja viem, a to by bolo od nás dneska všetko. Ak sa vám tento menší poobednejší vlog páčil, nezapomeňte oceniť lajkom, komentárom, zdieľajte, mne to poteší a idem volať Oskovi a zatím ahoj. Počkaj. Ahoj. Ako ľudská.